Vítaj na dnešnom interviu a dnes som si pozvala vzácneho hostia, Janku Bednárovú. Niektorí z vás ju už poznáte a niektorí ju budete mať možnosť poznať práve teraz. Prečo som ju pozvala je, lebo pred pár mesiacmi som mala s Jankou konzultáciu ohľadom Evoxu a Zita. To je špeciálna technológia, Janka nám to vysvetlí trošičku viac. Ale prečo som za Jankou išla, bolo pracovať na mojich emóciách, pretože ja pracujem s veľmi veľa ľuďmi a často si beriem veci osobne. Čiže ja sa nacítim na toho človeka a beriem to osobne. No musím povedať, nastali obrovské aha momenty a tiež zmeny, kedy som si začala uvedomovať, čo je moje a čo nie je moje. A preto Janka nám vysvetlí trošičku viac ohľadom toho, ako to funguje. Ahoj, Jani. Ahojte, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže ja si, aby som nezdržiavala, hneď prejdem a skúsim teda vysvetliť technológiu, s ktorou pracujem. Ono v podstate to začalo tak, možno to trošku obširnejšie vysvetlím, pretože ja veľa pracujem s klientami ako aromaterapeut a práve na tej fyzickej úrovni. Väčšinou človek príde za mnou s tým, že potrebuje pomôcť, pretože ho niečo bolí, necíti sa dobre, cíti veľkú únavu, nemôže spať a podobne. Čiže rôzne fyzické ťažkosti, ktoré vlastne bežne mávame, možno všetci alebo veľa z nás. A skrz práve využitie ZITO technológie, kedy som vlastne túto technológiu používala práve na to, aby som zistila presnejšie, identifikovala všetky stresory a disharmonie, ktoré sa v tele dejú. ZITO technológia ponúka vlastne aj možnosť vidieť to, čo sa deje v nás po tej emočnej stránke. Čiže čo sú tie emočné stresory, emočné zážitky, skúsenosti alebo konkrétne emócie, ktoré narúšajú vlastne taký ten harmonický, by som povedala, harmonický život alebo naše harmonické zažívanie, či už po tej fyzickej alebo emočnej úrovni. A práve vďaka tomu som sa dostala aj k druhej možnosti ZITO technológie Evox, ktorá už rieši konkrétne emočné ťažkosti, emočné zážitky alebo zažívanie, tak ako my zažívame emócie, pretože každá jedna, alebo počas celého dňa, každú jednu situáciu nejakým spôsobom aj pociťujeme na tej emočnej úrovni. Aj teraz vlastne, keď počúvate tento rozhovor, alebo ty počúvaš Evy, tak máš z toho nejaký pocit. Buď je ten pocit dobrý, je zlý, alebo neutrálny. A tento pocit a tento náš zážitok si my uchovávame vlastne v našom limbickom systéme, čiže v emočnom centre mozgu. A pokiaľ vlastne príde podobná situácia, my už automaticky reagujeme rovnako. Bez ohľadu na to, ako sa táto situácia môže vyvinúť, ako môže skončiť, my reagujeme úplne rovnako. Čiže buď to hneď otláčame, nechceme to zažívať, alebo reagujeme úplne neutrálne, nevyvoláva to v nás žiadne extrémne pocity, alebo sa veľmi na tú situáciu tešíme, na ten zážitok. Čiže takýmto spôsobom vlastne fungujeme po tej emočnej stránke a samozrejme, že tieto pocity sa tým pádom jak by som to povedala, odoznejú takisto aj na fyzickom tele. Čiže pokiaľ sú veľmi negatívne, veľmi často vyvolávajú veľký stresor pre telo, ktorý sa potom preniesie do určitého utrpenia v podobe napríklad bolesti, zlého spánku, neustálého premýšľania a podobne. Wow, Jani, ja viem, že ešte nejdeme rovno do toho. Mňa uchvatila teraz jedna tvoja vec, alebo myšlienka, čo si povedala, že pociťujeme buď neutrálne, pozitívne alebo negatívne. Čo ak sa stane, keď niekto snaží sa potláčať určitú emóciu? Určite sa to vyvinie na fyzickom tele, ale prečo myslíš, potláčame tie emócie? Kvôli čomu to je? To je veľmi dobrá otázka. A deje sa to naozaj veľmi často, keď už konkrétne na konzultácii riešim nejaké ťažké emočné zážitky s človekom. Veľakrát sa vlastne, keď sa ho pýtam v rozhovore, dozviem práve to, že ten človek vlastne tú ťažkú situáciu neriešil. Myslel si v podstate, že je to poriešené tým, že ju otlačil o seba. To znamená, ako keby ju otlačil do úzadia a nechcel sa k nej vrácať. Ale keď vlastne vyjde
na povrch. To znamená, že zažíva nejakú podobnú situáciu, ktorá mu pripomína práve tie ťažké traumy, ťažké zážitky, tak opäť zažíva tie podobné pocity, či už sú to strachy, či už je to nedôvera, alebo nízka sebahodnota. A ja neviem, obmedzené myslenie, pretože práve tie naše minulé skúsenosti nám bránia vidieť, že to môže skončiť inak. Bránia nám oslobodiť sa od tých ťažkých emócií a zažívať tie situácie úplne inak s nejakým pekným výsledkom, pretože aj to sa môže stať. Uh-huh. Uh-huh. Jani, keď rozprávame už o tom, ja by som sa z teba chcela opýtať, ako ty si sa dostala, lebo ja viem, že si pracovala s olejmi už 6 rokov, si spomenula, a si sa dostala ku tejto technológii. Kvôli čomu si urobila tento krok k tejto technológii? Tak ako som spomenula, bolo to práve preto, že síce som dokázala vďaka využitiu esenciálnych olejov ľuďom pomôcť, vďaka výžive, keďže vlastne takisto pracujem aj ako nutričný poradca, keď to takto môžem pomenovať. Ja by som v podstate povedala, že pokiaľ chceme poriešiť seba alebo druhých a pomôcť im, musíme riešiť človeka ako celok. Čiže musíme riešiť jeho fyzickú úroveň, jeho emočnú úroveň a energetickú úroveň. Čiže pozeráme tým pádom aj na emócie. A pokiaľ som niekomu poradila, skús napríklad robiť meditácie alebo skús si sadnúť, nájsť chvíľku pre seba a možno vnímať, čo sa v tebe deje, kedy vyvstávajú tie emócie, tie negatívne emócie, samozrejme, lebo vlastne alebo za pomoci tohto prístroja Evox riešime predovšetkým negatívne emócie, ktorých sa chceme zbaviť. Ľudia to nevedeli. A vďaka tomu, že som sledovala stále, aké novinky prináša si to technológia alebo si to spoločnosť, objavila som, že existuje aj software, ktorý dokáže pomôcť práve riešiť tieto rôzne emočné, negatívne bloky, záťaže. A samozrejme, že som bola veľmi zvedavá. Musím povedať, že som rozmýšľala trošku dlhšie, aspoň pre mňa to bolo dosť dlhý čas. Stále som to sledovala nejaký možno rok. A potom som oslovila sales manažerku, ktorá mi navrhla vyskúšať to sama na sebe. A výsledok bol pre mňa naozaj veľmi, veľmi presvedčivý, pretože vybrala som si nejakú tému. Nikdy sa nedajú riešiť všetky témy naraz, ale riešia sa témy postupne. Tak ako vlastne riešime fyzické telo, vyberieme ten najpálčivejší problém a riešime potom samozrejme, že ďalšie ťažkosti postupne, keď sa ten daný problém alebo tá ťažkosť začne, by som povedala, zlepšovať a harmonizuje sa. Hej. A vyskúšala som to sama na sebe s tým, že myslím, že to bola tak polhodinka. Už po polhodinke práce vlastne s týmto prístrojom Evox som sa zrazu sama seba opýtala, čo vlastne riešim. Už som necítila žiadne trápenie, necítila som, alebo nevidela som žiadne prekážky, pretože chcela som, poviem otvorene, riešiť určité strachy, ktoré som mala, možno obavy. Aj z toho, dajme tomu zakúpiť si tento prístroj, ako mi to bude fungovať, ako to bude fungovať a pomáhať ľuďom. A vďaka tomu sedeniu som ten strach úplne odbúrala a videla som zrazu kopec možností, aj vďaka tej svojej vlastnej skúsenosti, ako sa táto technológia dá krásne vyriešiť, alebo nie že vyriešiť, ako sa dá krásne použiť. Či pre malé dieťa, či pre dospelého, či pri riešení vzťahov, alebo riešení možno postupu v práce, pretože si neverím, nechcem, požiadať o zvýšenie platu, bojím sa požiadať o vyššiu pozíciu. Dá sa naozaj riešiť veľmi veľa a rôznych traum, dokonca, napríklad poruchy so stravovaním, čo veľmi často riešim, a aj iné ťažkosti. Takže všetko má to tak, by som povedala, širokú škálu možností, na čo všetko môžeme použiť túto technológiu, že je to až, asi by sme rozprávali na veľmi dlho. Jani, ja som rada, že si spomenula strach, lebo verím, že každý z nás prechádzame strachom. Ale ja to vnímam takto. Máme dva strachy. Jeden strach je náš inštinkt. Pozor, je tam predátor. Čo je za mnou?
Čiže z toho mám strach. Ale ten druhý strach sú obavy. Obavy z toho, mám to urobiť, nemám to urobiť, čo keď sa stane to. A Jani, my sme o tom rozprávali, ja si spomenula, že je to nevedomosť. Obavy z toho, že ako to dopadne. A je to presne tak. To bolo pre mňa tiež skúsenosť. Keď my sme začali spolupracovať, alebo som mala s tebou konzultáciu, my sme začali so strachom. A možno niektorí, ktorí teraz pozeráte, poviete, Eva má strach, nevyzerá to, že by mala strach. Každý máme strach z niečoho. Čiže ja som mala strachy, alebo z toho, že dostanem sa na určitú úroveň a neviem prebiť ten plafón. A ja som bola nahnevaná sama na seba, že ako to, že to neviem prebiť. A preto s tvojim evoxom a s tvojou konzultáciou, čo sa mi páči na Jankinom posedení, Janka ma nechá vyrozprávať. Veľakrát, keď idem na nejakú konzultáciu, niekto mi dáva rady, ako to zmeniť, čo urobiť a tak ďalej. Ale pri Janke sa vyrozprávam a ona podchytí moje emócie, môj hlas. Janka možno nám povie o tom viac. A potom mi prídu rôzne uvedomenia. Takže neviem, s Jankou, myslím, že my sme začali už minulého roku niekedy pracovať na tomto sedení alebo konzultácii. Ale teraz vnímam určité veci, ako mi prichádzajú ako aha momenty. Niekedy chceme odpoveď hneď. Chceme, aby sa nám niečo upravilo hneď. Ale niekedy to takto nefunguje. Pre niekoho má skúsenosť automaticky a pre niekoho to môže byť postupne. Takže Jani, chceš pridať ešte niečo k strachom? Tak, strach je veľmi častý naozaj, s ktorým sa stretávam a tak ako si spomenula, my sme sa už o tom rozprávali, práve strachy vyplývajú z nevedomosti. My nevieme, ako to skončí, alebo nemáme dostatok informácií a práve to sú tie situácie, kedy potom začneme zbytočne otláčať, pretože sa bojíme. Bojíme teda prekročiť určitý prach a spoznať niečo nové. A presne aj ako si spomínala, a keď si vlastne spomeniem aj ja na naše spoločné konzultácie, je to presne tak. Nie je dôležité, aby ja som vlastne vkladala moje skúsenosti, ale je dôležité si uvedomiť to, čo zažil ten klient, ktorý sedí na tej druhej strane, to, čo zažil v minulosti a čo vlastne je ten dôležitý moment alebo dôležité momenty, ktoré ho určitým spôsobom začali obmedzovať. Takže práve táto práca s Evoxom nám pomáha uvoľniť všetky tie naše staré hranice, všetky tie naše staré múry, bloky, alebo akokoľvek si to nazveme, ktoré nám bránili vidieť tie situácie, tie skutočnosti slobodnejšie. Vyslovene, že slobodnejšie. Ja sama zažívam, samozrejme, že využívam aj pre seba tento prístroj Evox a snažím sa poriešiť aj svoje možno ťažké skúsenosti z minulosti. A veľmi často sa mi deje, že keď už prichádza tá situácia, ktorá mi niekedy v minulosti robila ťažkosti, to znamená, že cítila som sa zle a radšej som tú situáciu nechcela zažívať. Sama vidím, deje sa to v mikrosekundách, ako prichádza a dokážem tú zlú emóciu, ten zlý pocit stopnúť a jednoducho uvoľniť sa a vidieť tú situáciu úplne v novom pohľade. Uvoľnenie, slobodne, bez akéhokoľvek napätia. A je to nádherný zážitok, pretože aj ten výsledok toho zažívania, výsledok tej reakcie je slobodný, je uvoľnený, je bez napätia a tým pádom je taký, by som povedala, radosnejší. Takže takto to vnímam aspoň ja. Jani, presne to, čo si teraz povedala, aj mne sa to teraz tak objavilo ako aha moment. Určité situácie, keď mám hnev alebo zlosť alebo iná emócia sa objaví, cítim ako keby sa odrazila odo mňa a odišla. A si poviem, to bolo zaujímavé, ako to odišlo. V minulosti by ma to nahnevalo, ale dnes sa to odrazilo a odišlo preč. Takže veľmi dobre si to vysvetlila. Ďakujem. Veľakrát počúvam už po prvom stretnutí, pretože keď už sme spomínali strach, tak so strachom veľakrát súvisí aj hnev. Hej? Práve ten hnev, že neviem to zvládnuť, neviem urobiť ten krok dopredu, alebo ten človek sa nechce zmeniť a tak ďalej. A veľakrát už po prvom vlastne sedení mi klient povie, že
už len kývne plecom. Vôbec ho to nerozčuluje. Vôbec necíti to napätie, ktoré cítil predtým. Čiže je to pre neho v poriadku. Dá sa povedať doslova, len to je. Tá situácia prebieha, som tu a teraz a jednoducho ju zažívam. Ja viem, že o tejto téme by sme mohli rozprávať oveľa viac a budeme v budúcich videjkách, ale Jani, keď ma niekto záujem a chceli by sa s tebou stretnúť alebo porozprávať, kde ťa nájdu v prvom rade? A v druhom rade si mi spomínala, než sme začali, že máš pre našich ľudí darček. Môžeš nám o tom povedať viac? Tak, kde ma nájdu? Keďže ešte webovú stránku nemám, predpokladám, že začiatkom budúceho roka sa pustím určite aj do toho, ale minimálne mám facebookovú skupinu Esencie z prírody, kde mám konkrétne jednu príručku, kde každý jeden, kto má záujem, nájde, myslím si, že veľmi veľa skúseností mojich klientov, ktorí mi napísali, ako sa cítia po týchto emočných sedeniach, alebo prípadne, pokiaľ sme riešili aj zito hĺbkové meranie, a následne emočné sedenia, ako sa cítia, ako im to pomohlo. Čiže môžem do komentu vložiť svoju link na svoju facebookovú stránku a konkrétne príručku, kde môžu nájsť svoje skúsenosti. Takisto môžem na seba vlastne a nájdu aj na teda vo facebookovej skupine kontakt na mňa. A čo sa týka vlastne toho darčeka, veľmi rada urobím by som povedala špeciálnu ponuku pre každého záujemca, kto to ešte neskúsil a rád by skúsil. Čiže mám určitú samozrejme stanovenú cenu. Jedno sedenie, ktoré je hodinové, stojí 45 eur. A ako dáček, keďže sa blížia Vianoce, ponúkam 10-eurovú zľavu na jedno sedenie, čiže 35 eur. Myslím si, že je to veľmi zaujímavá ponuka. Super, Jani. Ja som rada, že si prijala moje pozvanie na toto interview a dúfam, že sa uvidíme opäť v budúcnosti. Veľmi sa teším a ďakujem krásne za pozvanie. Prajem všetkým krásne Vianoce, ak sa nebudeme vidieť, a verím, že sa budeme vidieť v novom roku. Ďakujem krásne. Ahoj.